Tak, dneska ideme do útulku v Žiline. Máme naložené v aute deky, ktoré bereme psíkom, lebo je tam veľká zima. Majú tam kopec snehu, takže im pomôžeme trošku ho odpratať, aby náhodou sa im nepohýbala strecha na útulku. A ako vždy natočíme zo pár psíkov, povieme vám niečo o nich, kam by sa asi tak hodili, čo sú to za psi a budeme dúfať, že niektorí z nich si u vás nájdu svoj domov. Toto tu je Selim, je to krásny, huňatý kamarát, znáša sa dobre aj s ľuďmi, aj so psíkmi. Trošku k ľuďom nemá dôveru z počiatku, lebo asi mu niekto ublížil, ale vidíte, je to zdravý, trojročný psík, není agresívny, znáša sa so všetkými a vidíte, stačí chvíľočka a pamlsok a človeku žere z ruky a je z neho úplný múňko, takže čaká na dobrú rodinu alebo dobrého pánička. Toto tu je Tom. Môže mať tak 4-5 rokov, je strašne hravý, veselý, znáša sa s fenkami výborne, so psíkmi iba s takými, ktorých si vyberie, ale to je vlastne taký typický pes. Prehnane agresívny nie je veľmi poslušný, dobre počúva a v podstate je to taký bezproblémový psík na okamžitú adopciu. Netreba u ňoho odstraňovať nejaké zlozvyky, je zdravý, takže človek, ktorý potrebuje iba spoločníka alebo človek, ktorý potrebuje kamaráta na prechádzky a na taký aktívnejší život, myslím si, že s Tomom bude veľmi spokojný. OK, Joffrey, pozri sa. Toto tu je Joffrey. Joffrey je asi kríženec Stafforda alebo nejakého podobného psíčka. Má to v povahe. S fenkami sa znáša výborne, ale pri psoch môže mať problém, takže asi by bolo lepšie, keď bol buď sám, alebo iba s fenkou. Inak je ľahko vychovateľný, počúva, za pamlsok si sadne okamžite, takže si myslím, že pre človeka, ktorý má trošku skúsenosti so psíkmi, je to perfektný spoločník a bude sa s ním dať perfektne výjsť. Vidí ma prvýkrát v živote a už by ma zožral. Takže myslím si, že Joffrey nebude mať viacej ako 2 roky, takže je to výborný kamarát, ale čaká na adopciu. Že? Dobre, takže toto tu je princezná bojovnica Xena, 7-ročná fenka. Je to dobrý psík, môže ísť aj do exteriéru, aj donútra, môže strážiť. Bola nájdená so šteniatkami, ktoré to bohužiaľ neprežili, tie už boli mŕtve, ale ona tu ostala, prežila, je zdravá, dobrunka, na to, že to je Rottweiler, veľmi pokojná povaha a myslím si, že do nejakého dvora alebo na stráženie do nejakého firemného areálu je to výborná pomocnička. Dobre, toto je Lucy, nádherná fenka, naozaj krásna. Len nie dobre sa znáša s ostatnými psami. Úplne ideálna by bola ako strážny pes do nejakého väčšieho areálu alebo do väčšieho dvora. Ináč je to krásny pes, zdravý vlčiak, skoro výstavný kus. Takže zaslúžila by si naozaj dobrého pánička, ale s pevnou rukou, lebo je mimoriadne energická. Ale myslím si, že s trochou výchovy to môže byť veľmi, veľmi dobrý spoločník. Že miláčik, krásne. Žilinský útulok nájdete v Mojšovej Lúčke v areáli firmy VAS 01176 Žilina. Dostanete sa tam tak, že odbočíte na prvej odbočke vľavo za Hizou na hlavnom ťahu zo Žiliny do Martina. Telefón je 0903 555 445 alebo 0905 670 180. Číslo účtu, na ktoré môžete posielať svoje prípadné príspevky, je 40 12 36 4969 /7500. A ak chcete iným útulkom venovať deky alebo akýkoľvek iný materiál, ktorý by sa im zišiel, ohláste sa prosím na adresu útulky@poliacik.sk.